Značka Mercedes-Benz je známa pre mnoho vecí, no a jednou z nich sú aj veľké luxusné kupé. No a práve preto sme dnes tu, priamo v Nitre, vo firme Bacolor, ktorá patrí môjmu kamarátovi Danovi. Ahoj, vítam ťa. Čau, Peťo. No ale dnes to povýšime na nový level, pretože z garáže vytiahol ďalší svoj klenot a tak dnes si porovnáme dve veľmi známe kupečka práve z tejto éry. Tak nám predstav, že na čom dnes pôjdeme? Tak dnes si predstavíme V140, vlastne takzvaný mamut. Mamut, presne prezývaný mamut. Aj rozprávame sa o tom, že ako prišlo k tej prezývke, alebo ako vlastne vďaka čomu to auto má tú prezývku. A potom jeho novšieho súrodenca V215. A určite sa pýtate, že ako ich porovnáme. No, a toto je veľmi zaujímavé, pretože urobíme čo? No, urobíme si spoločnú jazdu, taký piknik, dáme si nejaké pivko, nealko a podebatujeme o tom, že v čom tie autá boli vo svojej dobe výnimočné. Ja si najprv zoberiem tohto staršieho súrodenca, teda 140-ku, Dano si zoberie sú 215-ku. Pôjdeme tuto v okolí Nitry, dáme si dve zástavky. Tá prvá bude... Teraz také nové lákadlo v regióne, rozhľadňa v Golianove pri Nitre a potom pôjdeme na jazero do Jelenca. Tak, výborne. My si tu samozrejme pri tej rozhľadni vymeníme tie autá. My to po ceste budeme komentovať, budeme si spolu navzájom volať. A naozaj sa veľmi teším na to priame porovnanie, že sadnem z jedného auta do druhého. Tak budeme sa snažiť brnknúť postrune nadšencom každého z nich. Uvidíme, či sa podarí. Dobre, čiže na konci príde aj elektromobil, hej? Tak to verím, že nie. Dobre, začína nám slnko piec, takže sadneme si za volant tohto mamutieho kupe, víš, mamutie, už som to asi aj možno prezradil. A vyrážame smer Nitra a okolie, no a vy samozrejme poďte s nami. Kľudne aj na tie zadné sedačky, pretože tie sú obrovské v obidvoch autách, ale o tom sa pobavíme počas jazdy. Konečne sú tu poriadne okuliare pre vodičov, pre tvoju vyššiu bezpečnosť a komfort za volantom. Polarizačné okuliare, ktoré blokujú odlesky od vozovky a protiidúcich aut. Kúp ich teraz za akciovú cenu na polarizačne.sk/volant. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Toto, jak sa rozbieha, to čo je. No poďme si najprv povedať teda, že čo máme pod kapotami, lebo to asi bude veľmi dôležité. Môžeme začať tým, že vlastne obidvaja máme 8 valce. Aj keď aj v tvojej verzii bol 5 liter vo výrobe, ale tu je ten modifikovaný, čiže ja mám 5 liter s 306 koňmi, 225 kW a ty máš 270 koní, 207 kW, myslím nejak tak. Môžem povedať, že keď som sa teraz rozbehol, tak výkon je úplne že to posledné, čo ma zaujíma. Že to, jak toto auto pláva nad tou vozovkou, jak som odizolovaný, že od všetkého. Ja ten motor tu počujem tak nejako v diaľke niečo, nejak si toto ševeli tých 8 valcov, ale toto, čo muselo byť v tých 90. rokoch, keď si toto kúpil, vesmírna loď. Nielen tou výbavou, k tomu sa dostanem za chvíľku, ale tým spracovaním a tým impozantným zjavom na cestách, že si zastavil medzi tými favoritmi zrazu s niečím takýmto, tak to je, že iný level. Pre mňa nový rozmer je to, že vidím v spätnom zrkadle to auto. No, áno, konečne niečo nové. Celkom akože ten jazdný pruh je tak vyrataný na V140 a strašne mi to pripomína SL-u starú, 129, V129. Zaujímavý údaj je napríklad počet vyrobených kusov, pretože sme došli v debate pred natáčaním k tomu, že napriek faktu, že toto nie je najsilnejšia verzia, dokonca je to tá najslabšia v tom, čo sedím v tej 140-ke, tak je extrémne vzácna tá 420, pretože sa vyrobila iba v koľkatých kusoch? Myslím, že to bolo 2496 kusov. Ja som bol stále, alebo dlho v tom a možno viacerí ľudia sú v tom, že 420 je predchodca 500, lebo dáva to tak logiku, ale oni sa vyrábali súčasne, čiže vlastne 500 sa vyrábala od 92. roku a 420 sa začala vyrábať nejak 93-94 do 96. Ale vyrobilo sa ich naozaj v porovnaní vlastne s 500-kou fakt iba tých 2400 kusov a 2500 bez mála a vlastne 500-ky nejakých, myslím, okolo 15 000 a 600-ky 12 valca nejakých do 10 000. No len tak na porovnanie, 215 kúpe sa celkovo vyrobilo 48 000 a z toho 500, čo máš ty, teda ten základný model, až 32 000 kusov. Úplne, že neporovnateľné čísla.
teraz aj my vchádzame do takej zápchy v Nitre, tak si aj vyskúšame, že ako vlastne to auto v takomto prostredí teraz funguje. Ja sa zamýšľam aj nad tým, že vlastne Mercedes začal šetriť pri 215, to je také všeobecné vedomie, že 215 tam už bola trošku okresaná na rozpočet, na vývoj. No a spomenul si dosť zásadnú vec a to je, že vlastne 215 už sa začínalo šetriť. No a tam je za tým veľmi zaujímavá story, pretože 140 bola vo vývoji fúru rokov. No a už teda pred takou posledným výstrelom, že teda ideme do predaju, už to ideme spustiť, ideme to ponúknuť klientom, tak sa stala zaujímavá vec, respektíve dve veci. Prvá, v 86. prišlo BMW 7 E32, ktoré vlastne prvýkrát od druhej svetovej vojny prinieslo nemecký 12-válec. S touto vecou v Mercedese nerátali, tam stále mal byť vlastne vrchol ponuky V8, tak urobili to, že vlastne ten vývoj pribrzdili, alebo to predstavenie auta na to, aby mohli predstaviť a vyvinúť svoju V12 vlastnú. No ale toto spôsobilo opozdenie o rok a pol až 2 roky, predstavenie toho auta. Ono sa vlastne predstavilo v roku 91 a potom prišiel druhý faktor, s ktorým že vôbec nikto nerátal. V 89. prišla úplne nečakaná konkurencia z Japonska v podobe Lexusu LS400. Toto si neodpustil. Áno, toto som musel, lebo malo to veľký dopad na to auto. LS-ko vlastne prinieslo podstatne nižšiu cenu, ako mal Mercedes. Naozaj sa stalo to, že práve na tom severoamerickom trhu jednoducho to zakývalo a zamávalo s predajmi. Ale to samozrejme neuberá kvalitám V140 absolútne, pretože ja si myslím, že po rokoch, stále aj po rokoch je toto auto neuveriteľne dobre navrhnuté, je krásne. No a S-kový Mercedes bol vždy takým nositeľom technológií, know-how, bol vždy to naozaj priekopník, nielen v rámci Mercedesu, ale aj v rámci automobilového sveta. A samozrejme ani V140 nebola iná. Tuto dúfam, že ma vidí, tento s tým vyklapačom vidí, dobre. Ja si myslím, že oni išli konkurovať tej E32 BMW, čo si spomínal, len tam je to také zvláštne, že E32 je vlastne, začínala skôr ako Mamut a teraz je otázka, či Mamut konkuruje E32 alebo E38, lebo potom prišla E38 v 97. a tá sa ťahala až do roku 2002 alebo 3. Čiže potom už konkurovala vlastne súčasne s touto 215, v ktorej sedím teraz. A V140 samozrejme neumrela v rámci Mercedesu tým, že ju prestali vyrábať, pretože toto vieš možno tento fakt, ale mnoho ľudí je prekvapených, že na prelome milénia prišiel Mercedes alebo oživil znova značku Maybach. Hoci to vyzerá všelijako dizajnovo, tak verte či nie, Maybach stojí na podvozku práve Mamutu V140. Toto je spätne taký punc kvality tomuto autu. Tak znalci Mercedesov, každý vie, každý uzná, že proste Mamut je úplný vrchol technologický a spracovania, či interiéru, alebo podvozok, exteriér, tie materiály, čo tam sú použité, sú proste mega kvalitné. Celé to auto je taká masa. A ináč to si dobre povedal, pretože ja mám pocit, že šoferujem trezor na kolesách momentálne. Od toho vonkajšieho sveta, ako keby sa ma netýka. Tuto keby buchla jadrová bomba, tak ja proste pokračujem ďalej v tej jazde. Naozaj všetko je tu masívne, tie dvere, tie sedačky, ešte aj ten volant je taký obrovský, teraz mi príde v tom interiéri. Ale všimol som si na kufri jednu zaujímavú vec a toto na rovinu hovorím, že nevedel som, na čo to slúži. Vlastne čo to mám v rohu karosérie vzadu, také dve antenky. Áno, tie antenky, čo si oni každý myslí, že to je na príjem signálu. Alebo na vlajočky. To sú vlastne dobové, áno, to sú vlastne dobové parkovacie senzory, že ty keď sa otočíš, sklopíš si zadné opierky, tak vidíš vlastne ten bod, ten roh toho auta, že kde vlastne máš koniec karosérie. Vôňa toho auta. Ty si sadneš sem a ty tu cítiš proste Mercedes. Áno, to je pravda. Ty máš aj novšie Mercedesy, ale je toto cítiť stále aj v tých nových Mercedesoch, alebo je to charakteristické len, povedzme, že pre tieto generácie, čo máme teraz so sebou? A tak ja si tak sugeroval, že v nových to už nie je cítiť, pretože ja som taký fanda youngtimerov a oldtimerov, takže ja presne tú vôňu mám rád na tom, že je to typické a môžeš sa snažiť to nejak obmedziť hociakým osviežovačom, že proste to si stále drží. No a ďalšia vec, teraz som si všimol, že my máme pomerne dlhé nohy, chcel som povedať, že údy, ale to by si niekto mohol vysvetliť inak. A veľmi sa mi páči, že aj tie opierky na sedákoch sú strašne dlhé. Ja si nepamätám iné auto, kde by som takto pohodlne sedel v tej sedačke. Presne, že ty máš vlastne celé stehno, máš podopreté až po koleno. Áno, presne tak. A ja sa veľmi teším, keď si sadnem do tej 215, že
aký to bude teraz skok v čase a medzi generáciami. No a spomínal som teraz tuto, ak ste si určite všimli, jednu vec, že tie mená, že CL, S-klase a neviem čo, tak zrovna pri V140 Mercedes začal doslova že chaosiť s názvami, pretože najprv sa tieto kupáky odvodené od S triedy volali SEC. SEC. Potom sa to premenovalo na S Coupe, čo podľa mňa dáva najväčší zmysel. No a potom sa to premenovalo na trieda CL. No a v súčasnosti hádajte čo? Opäť sa to volá S-klase Coupe. Tak ja si to držím v hlave tak, že 215 CL, 216 nástupca 215 CL, ale stále mi dáva najväčšiu logiku S Coupe. Ako úplne najviac sa to k tomu hodí. No a my sme už pomaličky vyšli z Nitry a musím povedať, že v tej zápche je to veľmi príjemné auto. Motor nie je počuť, automat vôbec neprotestuje. Mimochodom, koľko stupňový automat tu máme ja v tomto? 5 stupňový. A mimochodom, toto je aký rok výroby? Toto už je po faceliftová verzia? To je 95, takže to je na hrane a vlastne môžem povedať, že to je pred facelift. 215 je 2002, čiže tá sa vyrábala do roku 2006, takže to je pred facelift. Ale keď sa pozerám na to tvoje auto z diaľky, tak dizajnovo to je naozaj že skok do toho nového milénia, lebo ty tam prakticky nemáš ostré hrány, kdežto Mammut je najmä o tých ostrých, mohutných hranách. Ten dizajnový prepad, alebo ako to mám nazvať, medzi týmito dvoma modelmi, keď idú po sebe, tak vyzerá, ako keby tam chýba jeden model. Áno, to si dobre povedal. Presne tak. Aj interiér si zober, že tuto v Mammute ten interiér je pompézny, je naozaj, že už len pozrieš tú pokrčenú kožu, čo mám veľmi rád tuto na boku. Ona je taká mekučka, všetko je také akože masívne, ale na druhý pohľad si všimneš také tie oldschoolové veci, napríklad ovládanie tej klimatizácie. Kdežto už u teba je to naozaj posunuté hodne vpredu. Aj možno tá prístrojovka pôsobí na mňa mohutnejšie ešte ako v Mammute, čo akože som veľmi prekvapený. A ďalšia prekvapujúca vec pre mňa sú zadné sedačky. Väčšinou tie kupáky, aj tie veľké luxusné, sú jednoducho také, že sú najmä pre tých pasažierov, ktorí idú vpredu, čo je logické. Toto má byť interkontinentálna strela. Ale aj tie sedačky vzadu vyzerajú celkom dobre aj v jednej, aj v druhej generácii. Musím ti povedať, že mne tu nič nechýba. Žiaden výkon, žiadne valce, pretože to auto ťa tak učičíka, že ty úplne zabudneš na nejaké naháňanie alebo na niečo také. Jednoducho ty sa len plavíš po tej ceste. Keď si sadneš do 215, že budeš presvedčený o tom, že 140 je mega auto voči 215, lebo to je môj pocit. Ja mám radšej tú 140 ako 215. A ďalšia vec, že my tu máme vlastne aj dvojité okná, takže aj to je určite jeden z tých receptov, prečo to auto je také tiché úplne zo všetkých strán aj od podvozku. Tento mini výletík, čo dnes robíme spolu, tak ten ma len v tom utvrdzuje, že Mammut, alebo teda 140, alebo teda ako ho volajú niekde v Nemecku, že katedrála, bolo úžasne navrhnuté auto ešte v dobách, keď sa až tak veľmi nehľadelo v prvom rade na tie rozpočty, ale hľadelo sa na to, že primárne musia postaviť dobré auto a potom to dostanú tí marketéri a tí predajcovia za úlohu aj predať a zarobiť na tom prachy. To je presne tá doba. Keď si toto auto videl v tej dobe na ceste, a myslím 140, tak si presne vedel, že kto v tom sedí, aj dôvod, prečo tam sedí. No a my sa dostávame, ako môžete vidieť, tuto k rozhľadni. My samozrejme, ako správni chlapi, vyjdeme hore a budeme obdivovať veľmi dlho, siahodlho a hlboko tieto dve krásne autá. A trošku sa zamyslíme, že vlastne čo sme práve zažili, že taký ten návrat do minulosti, ale musím povedať, že aj keď som v Mammute už niekoľkokrát išiel, aj v kupáku, tak táto jazda ma presvedčila o tom, aké úžasné toto auto je a skláňam poklonu pred dizajnérmi a konštruktérmi práve V140 alebo C140. Dobre, utrite si nostalgickú slzu, ideme na väžu a ešte sa o tom porozprávame. No a po krátkej niekoľko desiatok kilometrov dlhej ceste cez Nitru okolie sme sa dostali sem, čo sa volá oficiálne?
Rozhľadňa Golianov. Je tu kľud, je tu pekne výhľad na Nitru, je tu cyklochodník, normálne nemôžem uveriť, čo som práve povedal, že cyklochodník, ale naozaj, ak vás niekedy chytí chtiť sa dobre pobicyklovať pekne, tak toto určite odporúčam. No ale my sa tu veľmi dlho nezdržíme, pretože nás ešte čaká nejaká cesta a hlavne chladený radler tam pri jazere, takže pokračujeme ďalej po krátkej zastávke, ale teda určite odporúčam, zastavte sa, ak pôjdete okolo. Ty kokos, ale sa nemôžem vynadívať na to. Akože môžeme ešte pár minút pozrieť, však to si vybavili. Nemáš to každý deň takýto pohľad asi, Toto ne. Ako taký kus auta, nie? Ináč sranda je, že mne sa zdá, že tá V140 je dlhšia. Akože riť má dlhšiu. Asi áno. Hej, to fakt by som sa vedel dlho pozerať. No. Koľko tu už kecáme teraz? Nie si hladný? Nie si, čo ja viem. Asi by sme už mali ísť. Ale ešte ma niečo napadlo. Ale auta máme dobré, neviem, zaberá to dneska ešte tieto auta? Tieto staré? Ja Podľa mňa neviem. Akože na mňa určite, ale asi sa nepýtaš na mňa. Nie, na teba sa nepýtam, ale akože na mňa takisto. No a my sme si vymenili auta, ako vidíte, ja už sedím v 215-ke. Hneď ten prvý pocit, keď si sem sadnete, tak je samozrejme, toto je novšie auto o generáciu, všetko je tu iné. Od tých budíkov, dokonca aj sedačky sú iné a musím povedať, že Mamut ich má podľa mňa pohodlnejšie. Neviem, čo si ty o tom myslíš? Maj také viac gaučové. Presne tak, napríklad aj ten podsedák, čo sme hovorili, že tuto ti nejde až úplne pod kolena, že je kratší, ale stále akože špičková vec, naozaj. Auto utlmené, komfortné, ABC podvozok, keď som išiel cez retardéry, tak to zhltne ten retardér, že jak nič. Áno, ABC podvozok je vlastne vychytávka, ktorá prišla pri týchto modeloch, lebo V140 ona má síce hydraulický podvozok na zadnej náprave, alebo hydraulické pruženie, a nevieš si tam nastaviť polohy. Vieš tam nastaviť akurát tvrdosť, ale reálne nevidíš v tom rozdiel. Je tu tlačítko na to, že si vieš nastaviť tuhšie tlmiče, ale je to iba na zadnú nápravu. A keď sme aj pozerali na tej veži ten dizajn, tak samozrejme toto už je celé zagulatené. A mimochodom tie C-čkové stĺpiky, alebo tá línia strechy, tak ona má údajne pripomínať most cez rieku. No ale neviem, či si to nahováram, alebo čo, ale mne sa zdá proste tá V140, hlavne teraz, keď ideme mimo mesta, ešte o niečo taká sofistikovanejšia, tichšia, kultivovanejšia. Samozrejme, my sa musíme pozerať na tieto autá aj z pohľadu toho, že sú to staré auta, takže je dosť možné, že ten Mamut je ešte v lepšom technickom stave, ako je toto. Ty si mal zaujímavý príbeh, ako si došiel vlastne k tejto 215-ke. Tak 215 je vlastne slovenské auto. A ja som ho evidoval v okolí Nitry, alebo v Nitre vždycky stálo len niekde také opustené na tom istom mieste. Akože stálo tam pár rokov, pršalo do auta cez kufor a bolo také zanedbané. Karoséria bola zdevastovaná, interiér totálne zdevastovaný, tapacíre boli otrhané, sedačky boli deravé. To auto bolo úplne zlinčované. Na to, že to má myslím niekde okolo 250 000 najazdené. Ja proste, keď som našiel toto auto, tak som sa dohodol s tým pôvodným majiteľom, že ho kúpim od neho a že teda idem do toho a skúsim to dať do pôvodného stavu. Takže sme tam ten body kit dali preč, zohnali sme originál nárazníky a prešlo to auto rekonštrukciou. Sú tam ešte nejaké drobnosti, ktoré treba doladiť, ale dá sa povedať, že to auto je teraz v 90% kondícii. Väčšinou ja tie šedé interiéry beriem tak, že nie som z nich nadšený. Ale tu mi to vôbec tak nepríde, tu je to akože úplne OK. Ono tu samozrejme vo všetkom vidno, že sa to posunulo dopredu, máš tu kopec displejov, kadečo, ale zaujímavé je, že Mercedes si stále uchováva tie tlačítka, ktoré sú také, že to vieš podľa mňa aj v zvárackých rukaviciach ovládať. No a teraz sa priznaj, že aké to je udržiavať vlastne to ABCčko a celkovo tú 215 voči povedzme Mamutovi.
Je tam nejaký rozdiel z pohľadu servisu, údržby, kupovania náhradných dielov? Tak z pohľadu toho ABC podvozku to je taký strašia. Každý, kto pozná tie podvozky, vie, že keď tie podvozky fungujú, tak sú mega dobré, komfortné, majú super vlastnosti. Akurát, že všetko, čo na to potrebuješ kúpiť pri servise, keď niečo odíde, tak je mega drahé. Predpokladám, že originál Mercedes iba, áno? A sú tam alternatívy, dokonca jedna alternatíva bola taká, že keď si zoberieš, že Mercedesový jeden tlmič olový stojí okolo 2000 €, tak bola alternatíva niekde okolo 600, ale myslím, že to sa už prestalo vyrábať, už sa to nedá zohnať, lebo sme sa bavili v rámci tej komunity tých majiteľov takýchto aut, takže sa nedá zohnať, ale predstav si, že máš vymeniť teraz podvozok na celom tom aute a si na hodnote auta. A to teraz sa bavíme o tlmičoch, ešte tam máš rôzne zásobníky, regulátory, snímače, takže ako udržovať to asi není lacné. Čo sa týka karosérie, tak je to OK, chýba mi tam ešte tá predná mriežka v strede nárazníka, to si asi všimol. Tu mám objednanú, takže tak keď príde, tak to je otázka nacvaknutia do nárazníka. A potom potrebujem spraviť presne to, čo sme sa teraz bavili o tom výmene toho oleja v tom podvozku, tak to ma čaká, to určite plánujem spraviť v najbližšej dobe, pretože je možné, že ten olej, ktorý tam je ešte pôvodný, funguje ten podvozok, ale po nejakej dobe si všimnem, že sa dá, čo takisto v komunite ľudí, majiteľov CL nie je nejak nezvyčajné, ale určite by som chcel, aby to bolo čo najväčšej kondícii v rámci možností. Tu som zabudol odbočiť, takže teraz sa otočíme. Takže v tejto dedine žil Karol Duchoň od svojich 13 rokov. V tejto dedine žil Karol Duchoň? Áno, on sa presťahoval z Galanty do Jelenca a vlastne tuto štartoval kariéru od toho jazera, pri ktorom my práve ideme. Si ho všimli nejakí ľudia, povedali si, že pozor, toto není asi len tak štandardný hlas. To nie, Karol Duchoň bol naozaj výnimočný a ja si myslím, že keby sa dožil povedzme éry Mamuta 140, tak by to bolo auto, ktoré by sa mu veľmi hodilo. Tak vieš, že on mal 108, to bolo vtedy nové S-ko, takže môžeme to brať, že bol majiteľom S-kového Mercedesu. Cestičky a ideme smerom jazero, cez les a už teraz normálne mám prach v ústach, tak sa teším, ako si ho spláchnem tým radlerom. Bude to dobré. A mnohí z vás si možno 215 pamätáte aj z inej príležitosti, totižto toto auto bolo istú dobu ako safety car na F1. A mimochodom to bolo prvé auto, ktoré malo v bežnom sériovom civilnom aute karbon keramické brzdy. Ani sa nedivím, pretože pri tej rýchlosti, pri tom výkone, pri tom zrýchlení a hlavne pri tej váhe si už potreboval poriadne brzdy, aby to na tom okruhu dokázalo aj brzdiť. No a my už prichádzame tuto k tomu vytúženému jazeru. Chladná voda nás chladí. No a my odstavíme tieto naše loďky, s ktorými síce dnes nebudeme plávať, ale tuto pri vode sa im to nesmierne hodí. Tuto trošku pomalšie cez tieto nerovnosti, ale auto si viete aj dvihnúť v tomto prípade. Ešte Mamut má regulovateľnú výšku len na zadnej náprave, tuto si viete auto kompletne dvihnúť. Tak sme tu. Tak priatelia, sme na mieste, prišli sme. Väčšinou, keď človek cestuje, tak môže byť taký unavený, uťahaný, že veľa kilometrov jedno s druhým, ale na palube tých kupečok to je, že wow, to sa mi akože išlo dneska fantasticky. Asi by sme mali teraz rozhodnúť, že ktorá generácia sa nám páči viacej, možno v ktorej sa nám lepšie jazdí, tak môže začať. A tak môj pohľad je jasný. My sme sa o tom bavili v rámci natáčania, že ja inklinujem k tej 140-ke určite viac. Aj z toho technického vedomia, že v akom štádiu bol tedy Mercedes, ten vývoj a tie prachy, čo do toho dávali a že vlastne tá doba sa už asi nikdy nevráti, tak ako z takej nostalgii ja skôr tu 140, ale aj ten môj feeling je taký, že 140 je stroj. Ak by som, povedzme, že sa mal tu možnosť sa voziť na tom aute aj ako daily, tak možno tá 215 bola vhodnejšia, pretože máš tam už predsa len ESPčko, máš tam len v tomto prípade 6 airbagov. Áno, to Čiže už je to naozaj aj bezpečné auto, už sa nemusíš na ňom báť aj v dnešnej dobe. Ale úprimne poviem, že keď som si sadol tej 215 z Mamuta, tak v momente som videl, že ten Mamut je postavený naozaj, že rozpočet to nebola téma v tom prípade. A veľa vecí ti o tom hovorí. Zdá sa mi, že je tichší, lepšie odizolovaný.
A to nie je len, že izolácia zvuková, ale izolácia, čo sa týka vibrácií. Naozaj v tej 140-ke ako keby si bol totálne odrezaný od vonkajšieho sveta. To je pravda. Ale ja samozrejme nehaním 215, pretože 215 je takisto jeden z mojich favoritov. Všeobecne mám rád Mercedesy ako také, ale v rámci tej hierarchie alebo tej postupnosti som chcel mať aj 215, lebo som mu mal, potom som mu predal a chcel som mať vlastne generáciu aj 140, aj 215. Ja sa hlavne teším, že si zachránil to auto, lebo ak by si nebol ty, tak kto vie, kde by dnes skončilo, rozrezané na diely pod lisom na vrakači. Lebo je tu ešte jedna vec, vlastne, ktorá vám možno aj udrela do očí, a to sú kolesa na týchto autách. Začneme asi 215. Ty tam máš kolesa, ktoré mne pripomínajú iný Mercedes, ešte veľa vzácnejší. Áno. Myslíš, že SLR, alebo... Áno, myslím presne SLR. Áno, to sú to repliky koles Lorinser. Sú to 20-ky. Je to na to auto podľa mňa dizajnovo OK. Aj veľkosťou je pre to auto v pohode. Čo sa týka V140-ky, tak to je vlastne na tom sú buté kolesa 19-ky, to sú modelovo z V216-ky. Čiže sme preskočili dve generácie. Ale akože tam ja nemám permanentne tieto kolesa na tom aute obuté. Ja kľudne za sezónu vymením aj 3 druhy elektrónov na tom aute a skúšam a proste teraz sú tam takéto a možno o mesiac tam budú iné. Máš aj originálne kolesa? Originálne sú 18-ky a oni vyzerajú, sú to také monobloky, ale mne to stále príde také utopené veže a na toto stále hladím. Mňa by celkom zaujímalo, keby si prezul na tie originálne balóny. Aké to je komfortné. Presne, že ešte okolko ten komfort stupne. Oveľa, určite oveľa. Keď sa na to pozriem, aj z dnešného pohľadu to auto je neuveriteľne komfortné. Ale už sme dosť nakecali dnes a už naozaj mám sucho v ústach, takže pozývam ťa na Nealko Radler. Ďakujem ti. Zohnal si? Zohnal som, po ceste som tuto, takže na zdravíčko. Na zdravie. Na zdravíčko a ešte jedno malé prekvapenie, ja som stihol po ceste aj navariť. Ne. Tak, teraz pozeraj na to. Špeciálne pre teba. Wow, presne tento obed mám rád. Hej, a ja len tak potom ma brucho boli, no. Takže dobrú chuť, no a ďakujem aj vám, že ste si pozreli toto video. Dajte nám vedieť, či sa vám páčilo. Určite s Danom sa nevidíme posledný krát a určite toto nie je ani posledné video s takýmto roadstripom. No a dnes mi bolo naozaj cťou vyskúšať si hneď za sebou tieto dve legendárne generácie mercedesáckých uber luxusných coupe. No a my sa vidíme pri ďalšom videu a nezabudnite sledovať aj Volant TV na Instagrame, ale aj Bacolor na Instagrame, pretože Dano tam dáva častokrát práve tie veci, ktoré mu práve prichádzajú rukami v dielni, alebo niekedy si len tak pofotíš svoje Mercedesy. Niekedy. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.